spíš? Hádaj. Môžem na chvíľu? Teraz už hej. Prepáčte, nechcem vyrušovať vám. Len si mi prišlo vyčítať, že flirtujem s pediatričkou, kým Rebeka bojovala v prvej línii. Hm? Ty si flirtoval s pediatričkou? Linda, celý deň na mňa zazeráš. Ja? Nie, to je môj normálny pohľad. To len ty máš výčitky svedomia. Sám pred sebou, preto to vyťahuješ. Ja som pôvodne nechcela nič riešiť. No super. Tak potom som ani ja nič nepovedal. Pozri. Nie si jediný, ktorý má problémy. Ja nemám problémy. Ty máš pocit, že ja mám nejaké problémy? Každý má nejaké problémy. Čo ti je, Linda? Čo je s tebou? Si furt nejaká divná. Odkedy ťa poznám? Ja by som sa len chcela naučiť byť normálna, chápeš? Chcela by si sa naučiť byť normálna, aby si to mohla predstierať, alebo by si naozaj chcela byť normálna, ha? Prosím, a ktorá odpoveď je správna? No to mi povedz ty. Ale... Ja len proste chcem, aby ma mal niekto rád. Raz sa taký určite nájde nebo. No tak to je možné, ale... Ja skutočne neviem, kde trčí. Život nie je dokonalý, šťastie nie je dokonalé, nič nie je dokonalé. Hej. Preto stále hľadáš ďalej, lebo nie si spokojný s tým, čo máš. A nevyhovuje ti to? O tomto sa ja nejdem baviť. A už vôbec nie s tebou. Bez urážky, fakt, Linda. Urgent. Čo máme?